Nazdar bazar, nový Surging Sparks je tu. Mám tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 boostrikov sa mi podarilo zohnať. Tak, poďme hľadať Pikachua, samozrejme. Cca 5 kg na Guard Markete. Za nejakých 390 som tam videl. Tak uvidíme. Sfil, Clobopus, Landorus. Tie ceny vyskočili za pár dní, jak to všetko vyšlo. Diglett, Volcar, Togepi, jej, ten je zlatý. Flutterman. Počkej, niečo tam mám do keľu. Drayton sú moc leskle. Kilowatt a rúžovičky A-Space, Amulet Hope. Vervezo Drualdon a Holo Iron Crown. Wow. Také futuristické. Také mocno leskle sú. Alebo nie že leskle, ale také... Jak to mám povedať? Šmyká sa normálne. Iron Crown v reverzu. Šrodle a Palkia. Či to bude tým, že som akurát prišiel zvonku a sú ešte studené karty. U nás sneží momentálne. Krokolár, Victini, Mousehold, Mewstick, Clobopus reverzu, Armorov a Ceruledge, ak dobre to čítam, Ceruledge, Exovi. Áno, moje... Dobre. A vyzerá byť aj dobre. Strihnutý. No aktuálne nejakých 5, 6,50. Drsná Espul, Vatrel, Excadrill. Sú fakt také, že iné, než čo som doteraz otváral. Tu maškaradu. Iný povrch majú. Bronzong, Rapska. Niečo hádže. Raylor, Sileo, Clobopus, Heliolisk, Armorov, Jasmín, Jasmín, taká zlatá, Registeel, Snorlax, ten dobre nasraný, Krokalor a Dialga. Magnemite, Scalot, Oricorio, Bronzor, Vivillon, Indeedee, Terraorb, Swallows, Larvesta, ale moc to tmavá je. Larvesta také 3 € momentálne. Togepi, Helioptile, Charcadet, Diglett, Duskpal, Colburberry, Terrapinch, Life Stadium, Gastrodon. Tak, Monkey, Execute, Swablu,
Rotom, Dragon Elixir, Golden Go, Magnezone, v reverzu Shinotic, Tauros a Latias Exovi, to bude tak 50 centíkov. Poď, máme tu Monkeyho, Execute, Swabu, Rotom, Babiri Berry, Magneton. Poď, posledný boostrik. Niečo tam je na konci. Niečo na konci je, ale... Číslo 57. Pikachu Exovi a máme tu Pikacha. Nakoniec. Hej, ale mi sa zdá normálne, že to je dobre aj nastrihané tie karty sú. Že nie sú ani nejak posunuté do stran. Akurát, no, tak pozerám, do tých 9 eur sa dá zmestiť Pikachu. Pekne. No tak toto boli 10 boostrov. Padol nám Pikachu, potom Cerulate X, Larvesta. Aj, super. Čaute, vidíme sa v ďalšom videu a tam budú blistre. Myslím.